Tomu by som sa rada dostala, pretože je to vaša najnovšia kniha a podľa mňa je to veľmi kontroverzná téma. A kontroverzná myslím pretože ide v podstate úplne o ako jednoduchú vec, o kolagén, ktorý je prezentovaný aj mnohými influencermi ako niečo, čo nám zachráni kĺby a niečo... A mladosť. Tak, na základe čoho zostaneme teda mladí, krásni, budeme mať krásne vlasy, nechty a tak ďalej. A je to v podstate suplement, ktorý je teda must have v našom nejakom jedálničku. A vy ste o tom napísali knihu. V špajzi, všade. A mňa to teda zaujíma, pretože ja sa priznám, že pre inú platformu som teda robila rozhovor s doktorkou o kolagéne a nedostala som úplne také informácie, ktoré som chcela, respektíve keď boli vypnuté kamery, tak mi povedali viac, ako keď sa kamery zapli. Tak som možno z toho bola aj trochu ľudská duša, sklamaná. To je zase normálne a prirodzené. Viete, prosto tak máme obavy vysloviť určité veci nahlas alebo verejne a tak treba to akceptovať. No. Ja to chápem, že sa aj lekári možno boja, že vedia informácie, ale možno sa práve boja, že by sa im mohlo stať napríklad aj to, čo vám. O to práve išlo. Samozrejme, že mediálne, spoločensky a politicky zlikvidovať človeka, ktorý je do istej miery viditeľný, je veľmi účinný nástroj, ako dosiahnuť v spoločnosti poslušnosť potom, aby to odradilo kohokoľvek, kto by si trúfol len rozmýšľať o tom, že by niečo áno, tak podobné je to chcel, niečo tak... ako exemplárny trest. Áno. Nenáhodou sa to robilo na námestiach kedysi.